Na základe odporúčaní môjho známeho som oslovil pána Maroša Chávka z realitnej kancelárie Capario Estate s požiadavkou kúpy dvojizbového bytu. Následne sme si s pánom Chávkom dohodli schôdzku, kde sme si prešli kritériá hľadania nehnuteľností a moje predstavy. Na základe nich mi pán Chávko začal posielať vhodné nehnuteľnosti z ich portfólia. Následne sme si dohodli obhliadky, pričom hneď druhá nehnuteľnosť splnila všetky moje očakávania a tak sme uzavreli obchod. Na základe tejto pozitívnej skúsenosti som opäť oslovil pána Chávka, ale tentokrát pre prenájom danej nehnuteľnosti. V tomto prípade zabezpečil profesionálne fotenie a homestaging, čo dopomohlo k rýchlemu nájdeniu seriózneho nájomcu. A na záver by som ešte určite chcel spomenúť pána Martona, ktorý mi zabezpečoval financovanie pri tej prvej nehnuteľnosti. Vďaka tejto skúsenosti pána Chávka a pána Martona z realitnej kancelárie Capario Estate určite odporúčam.